aj v radovej zástavbe. No, my sme sa nasťahovali len na koncom minulého roka a takto teda bolo v pôvodnom stave. Sa dá vytvoriť zelené súkromie, kde si oddychne celá rodina. Aby sa tu aj deti vedeli vyšantiť, ale aby my sme z toho mali takú oázu kľudu a pokoja, aby sme tu vedeli si aj oddychnúť, aj ugrilovať s kamošmi. Mm-hmm. Nová záhrada v nedeľu o 15:50 na Jojke.